Ahojte tímoví hráči. Dnes sa pozrieme na to, ako posilniť tímovú kultúru a prostredie. Pozitívna atmosféra je kľúčová. Vytvárame ju otvorenou komunikáciou, podporou a uznaním úspechov každého člena tímu. Napríklad, keď v jednej firme, s ktorou spolupracujem, zaviedli spoločné raňajky každý piatok, posilnilo to vzájomné vzťahy a vytvorilo pocit spolupatričnosti. A čo team buildingy? Nedávno v jednej spoločnosti absolvovali únikovú hru Escape, ktorá im pomohla naučiť sa lepšie spolupracovať a spoznali sa aj mimo pracovného prostredia práve v tej nekomfortnej situácii. Vytvárajte prostredie bez ohovárania, urážok, nadávok a závisti. Naopak, snažte sa v prvom rade vybiť vzorom v rétorike, uznaní, slušnom správaní, oceňovaní, v pochvale, v úcte a v rešpekte. Toto je jedna z úloh lídra. Vďaka tomu vybudujete kultúru, ktorá posilní tímového ducha a budete vidieť, ako postupne rastie motivácia vášho tímu.